Fúčiš iso šúter? Jo, natáčaš? Nie. Jasné. To len tak držíš, nie? Zo srandy. Hej, cvičím ramena. Máš skúsenosti s týmito tyčinkami? Cvič, lebo teraz ideš ťahať. No, krásne. No, nesmím myslieť. Kamarát, že je tvoj výkon, keď si ťahal indiánske leto? Kde je môj výkon? Stučnil som. A ťažko sa mi lezie. A už chudnem, už behávam, už je to v pohode.